V tomto videu ti prezradím, ako som si spravila takúto manikúru a to sama doma len za pár minút. Ako prvé som išla na stránku nailsworld.sk, kde som si vybrala svoje prezo nechty. Teraz ti ukážem, ako si prezo nechty správne aplikovať. Najprv si musíš predpripraviť svoje prírodné nechty. Začínam skracovaním všetkých nechtov úplne do krátka. Potom si zoberiem pilník a zmatním si ním povrch všetkých nechtov. Snažím sa prejsť každú jednu stranu, tak aby mi nezostalo na nechte ani jedno lesklé miesto. Ako ďalšie si zoberiem pomarančové drievko, ktorým si takto pozatlačam kožičku v okolí všetkých nechtov. Posledným a veľmi dôležitým krokom je odmasnenie nechtov a to urobím tak, že si zoberiem alkoholový obrúsok a prejdem si ním všetky nechty z každej strany. Keď mám nechty takto predpripravené, môžem začať s lepením prezu nechtov. Môžeš si ich nalepiť lepidlom alebo lepiacimi pásikmi. Ja som na videu použila lepiace pásiky, pretože som nepotrebovala, aby mi nechty vydržali nalepené dlho. Pri lepení lepiacimi pásikmi je dôležité pásiky poriadne popritláčať. Ja to robím aj takto pomocou nechtu, aby som sa zbavila všetkých bubliniek. Ak ti prezu nechty nalepené lepiacimi pásikmi nikdy nedržia, tak je skvelým trikom nahriať ich fénom. A na záver si už iba prezo nechty nalepíme. Prezo nech takto priložím k svojmu prírodnému nechtu, poriadne zatlačím a držím aspoň pár sekúnd. Tento postup zopakujem na obidvoch rukách. Po nalepení odporúčam sa vyhnúť vode aspoň na pár hodín, aby sa lepiace pásiky alebo lepidlo stihlo aktivovať. A takto vyzerá hotová manikúra, ktorá mi nezabrala viac ako 10 minút.